Momentálne varím segedín, tým pádom potrebujeme párenú knedlu. Ja tu varenú nerobím vôbec, ale teda dneska vám spravím recept na domácu párenú knedlu. Veľa vecí, odkedy žijem v Anglicku, som sa musela naučiť robiť doma svoje pomocne, nakoľko tu dosť veľa našich záležitostí nekúpim. A segedínu musí byť teda knedla. Okay. Potrebujeme polohrubú múku, cukor, vajíčko jedno, sol a hrnček mlieka, ktorý musí byť, mlieko musí byť vlažné, nie horúce, nie studené, vlažné. Mám tu 270 ml v tomto hrnčeku, jedno balenie sušeného droždia, tiež toto mám od Poliakov. Do toho hrnčeka si pridáme jednu lyžičku cukru, takto, to je nejakých 5 gramov. To si zamiešame a dáme si zohrieť mlieko. Kto máte, použite misku kisku, túto mám konkrétne zo Slovenska prinesenú a používam ju už roky. Ak robíte kysnuté cesto, je super mať misku, ktorá vám pukne a dá vám vedieť, že už máte cesto hotové. Ak nemáte takú misu, tak si musíte len klasicky do misy prikryť utierkou a proste nechať vykysnúť, až to zdvojnásobí objem. Dáme jedno vajíčko. K vajíčku si dáme trocha soli. Mlieko máme zohriaté. Do neho si pridáme to droždie sušené. Na toto množstvo ide zhruba pol kila múky. Tým pádom jeden sáčik má 7 gramov, áno, takže stačí nám 7. Cukor je v mlieku už rozpustený, ktorý nám pomôže, aby tie kvasnice zbublinkovali. Zamiešame to, necháme to chvíľu odstať. Povedzme také 2 minútky, to rýchlo nabubla. Samozrejme môžete použiť aj čerstvé kvasnice. V tomto prípade by to bola asi polovička tej našej klasickej kocky. Neviem, či má to 40-42 gramov. Takže toho by bolo tých 20-21 gramov by ste použili, ak používate čerstvé. Kvások nám krásne vzýšiel. Ten teraz primiešame k vajíčku a začneme prisypávať múku. Múku používame polohrubú, ani hladkú, ani hrubú, polohrubú, prosím vás. Ja som zatiaľ namažila 520 gramov. Teraz zamiešame a vymiešame z toho pekné hladké cesto. Toto treba teraz buď ručne, alebo máte kuchynského robota. Mne sa nechce teraz vyťahovať, tak si to vymiešam, len toto malé množstvo rukou. A keď bude vymiešané, tak sa naspäť vrátim a ukážem vám, ako to má vyzerať. Cesto mám teraz už vymiešané, tak toto vyzerá, pekné, hladké, gulaté. Teraz si ho podmúčime na spodok misy, aby sa nám neprilepilo. Posunieme. Teraz to zakryjeme. Ak nemáte misku kisku, tak si zakryjte utierkou. Ak máte misku kisku, tak si nevypúšťajte vzduch. Teraz je pripravené zhruba 20-30 minút. Z tohto množstva vychádzajú 2 kusy. Nedávno som objavila, že mám na rúre funkciu, ktorá mi zohreje na 35 stupňov, aby mi rýchlejšie nakyslo cesto, či už chleba alebo čokoľvek iné. Takže odkedy som zistila, tak používam, tak to bude mať určite do 20 minút vykysnuté. Takto je krásne vykysnuté. Spravíme si teraz z toho 2 kusy. Pomúčim si dosku. Vytiahneme von. Toto cesto teraz
vzorok skrojíme na 2 kusy, na polovicu. Si dáme na stranu. Veľa múky nie je treba, ono to nie je veľmi lepkavé. Takto to robím ja. Dobre, treba teraz sformovať, potom ho utiahnem, ako by som chleba uťahovala. Spravím valček. Jeden. Takto isto spravíme druhú. Dobre, toto si na utierku pomočíme trocha. 1, 2. A tuto tieto moje knedle si na to položíme. Jednu, druhú. Prikryjeme. Necháme ich spinkať cca 10 minút. Oni zdvojnásobia koľko toľko tvar. Potom ich hodíme na paru. Medzi tým, čo nám dokysnú knedle, si tu dáme zohriať v hrnci vodu, je tam cca tak centimeter. Do toho si vložíme túto srandu, ja to volám paráčik, neviem ako sa to presne volá po slovensky. Taká stará záležitosť, ale super na parenie, či už zeleniny, ale teda ja to používam konkrétne na buď parené buchty alebo parené knedle, v tomto robím. Toto si necháme zovrieť. A tu už máme naše krásne knedle. Pekne podkysnuté po 10 minútach. Dáme ich teraz na paru. Voda nám pekne vrie. Si vložíme jednu. Vložíme si druhú. A to prikrytie. Ak máte plyn, elektriku, čo máte, znižte si to na úplne najmenší oheň. A teraz to necháte zakryté, toto je veľmi dôležité, 25 minút a nesmiete to odkrývať, nepozerajte sa do toho pomedzi časom hore-dole. Neodkrývajte, inak vám knedla hnusne spadne a bude nedobrá. Takže takto zakryté 25 minút a viete, že to bude určite hotové. Knedle sú hotové. Vidíte, aké sú krásne a nadýchané? Ideme ich vybrať. Tak tu už je výsledok. Pekné, buclaté. Treba ich ešte po uvarení popichať. Popichajte ich vidličkou, nemám utečie z toho pára. Nechajte ich trocha vychladnúť, inak vám splasnú. Ale takto sú hotové tieto moje. Teraz sa pozrieme, aká je vo vnútri. Vidíte, lahučká, mäkučká, nadýchaná. Dobrú chuť.